Ahojte. Včera som čítal Trumpovú novú bezpečnú stratégiu a Slovensko je v nej spomenuté úplne inak ako predtým. Kým Nemecko, Francúzsko a Brusel tam dostali po ušiach, my sme spolu s Maďarmi, Poľskom a Pobalťanmi zaradení medzi najspoľahlivejších partnerov v Európe. No a prečo? Lebo my sa tu nehráme hry. Lebo chceme chrániť svoje hranice. Lebo nechceme, aby nám niekto zvonku diktoval, čo máme deti učiť v školách. Lebo veríme, že vlastenectvo a patriotizmus ešte nie sú mŕtve. No a Amerika to vidí. Táto stratégia pre nás nie je hrozba. Je to najväčší kompliment za posledných 30 rokov, čo sme dostali. No a hovorí nám, že ak sa postaráte o svoju bezpečnosť, my vám budeme kryť chrbát. Jadrový dážnik zostáva a kto chce, ten môže byť s nami na rovnakej úrovni po boku. Takže otázka pre nás všetkých je jednoduchá. Zobudíme sa konečne? Začneme brať vlastnú obranu vážne? Alebo budeme do nekonečna čakať, že nás niekto iný zachráni? Ja osobne viem, aké by som chcel Slovensko v roku 2035. Silné, suverénne, rešpektované. No a vy? Ak chcete to isté, dajte zdieľať, lebo toto nie je len o politike. Toto je o tom, či budeme mať vôbec nejakú budúcnosť, na ktorú môžeme byť hrdí. Samozrejme, celý komentár si môžete prečítať a nájsť na vsita.sk a link na ňo nájdete v popise. Krásny a úspešný decembrový deň všetkým.